Na konci roka je čas na bilancovanie. Viac ako 3500 vysadených rastlín. 3000 odpracovaných hodín. 60 tón kameňa a kameniva. A cca takých 30 tón zeminy. Za jeden rok. No nesmieme zabudnúť prichystať záhradu na zimu. Proste platí, ako si zime ustelieš, tak ťa jar privíta. Nová záhrada v nedeľu o 15.50 na Jojke.